I'm afraid of heights. Zakryť, že ahoj, Lea. Dobre si spravila, Sofie, ja sa teším. Ty si pekne vyskúšala, ty si krásne išla a teraz si naspäť dole, pravda? Áno? Nádherne si išla, nádherne. Mom, I'm really afraid of heights. Nemusíš ísť, Anielik, keď sa bojíš, nemusíš. Keď by bola maminka, tebo bolo by lepšie, áno? Áno. Na budúce pôjdeme s ockom a pôjdeme my dve spolu? Áno, to I will be afraid. Dobre, Anielik, dobre. Mama, I could go where I want. If I want to go back. Nie, lebo teraz musíš zase platiť peniažky. Choď! Tak teraz už nemôžeš ísť na to. Na budúce len tuto choď, hore dole. A poď sa tak, ako detičky držia, vidíš? Oni si to držia takto a idú na druhú stranu, vidíš? Na budúce vyskúšaš s maminkou takto? Dobre. Dobre, Lea. Every time I win. Lea, tam je ťažko, chod to druhé. Nie, chod druhé. Áno, to je lepšie. Where's Leia now? Tam hore, vidíš ju? Nevidíš ju tu? Áno, tam je lepšie. Sofia sa teší, lebo ty si krásne vyskúšala, ty si veľmi dobre išla, vieš? And I'm really afraid of heights. Nemusíš ísť, Anielik, nemusíš. When I'm a little older, I won't be afraid anymore. Áno. A ty si ani nespadla, vidíš to? Ty si krásne išla, áno? I wanted to try, áno. A to si vyskúšala, maminka ti nechala vyskúšať, áno? The stairs are much more easy. Na budúce pôjde lepšie, áno?